Ahí sí cago, ¿eh? I don't know what this thing is, but it needs power. Yo Bien, tampoco perfecto. voy a dar el pichu. ¿No? Sí, neutro. Chao, no te chupes los tachos. Vale, dame te calcular. Ven, ha chile, Dale, chile, chile, tú neva, estás no listo, chile. bro, Ve, va, te lleve. ¿no? Negro, tico, que... Más nada de planking, ¿no? No sería. Te me piste un ojo de ahorita, ¿no? A tu máš takú sedačku, hein? Tu si sadneš a tu môžeš pozerať hviezdy tam hore. Chodíš sa, jak je z betónu spravená, tak sedačka, vidíš? Ideálne, nie? Tu ty si dáš medzi nohy a je to. A sedíš. Sem tam ti mesiac opeče vajca, ale to nevadí. To není žiadny mesiac, nie? Ešte keď vyjde, nie? Ešte není mesiac na obole chudky fasa. Nevieš, že mesiac celú noc cestuje, nie? Ešte on není stále na tom. On cestuje. Ide do Maďarska naspäť, nie? Či dám si dole tie okolo, lebo to piču oslepne maršiť a potom bude zle. To je koko ten zombie. Škoda, že si nezapol ten mod Disco Party. Bolo lepšie, ne? Zapni Disco Party. Aj víno kúpiť nerovno. I tyčinky, aj keksy, aj slané, ne? Iba niečo slané, lebo skápem, ne? No to kde bolo dopiť? To bolo dobré, ne? No. Bo dajte mi keksy, lebo zdochnem, ne? Aj, tak najlepšie bolo tie medvede na motorke, ne? No. Spíš na motorke. Stačí ísť do lesa a odmontuješ na motorke výfuk. A potom musíš ten lachod do piče. Odplašíš ty kokočetku zver, nelen medvede do piče. Koko to na kilometr ďaleko musí utiec ty kokočetku do piče. Čiže tam pôjdeš do hovoru a tam všetko vyplašíš a potom pôjdeš do blavy a v blave budeš zveriť. Máte ste ešte nejde tam najskúšali na motorke, keď dáš dole výfum, že aký to robí rachot? Koko, to je to celá dedina, tie piči z toho. Celý les bude v piči, ne? Hore pičov. Keď bratranec, keď sme boli mali, on mal babetu. A je bol dole výfuk, že aký tu máš rok, ty kokot. Ono s tým prešiel po jedine. Všetci kúkali, je kurva, aká motorka ide. Babeta, že do piče, trrrr. Kokot, a to bol taký zvuk do piče. Jak keby išla nejaká 1500 motorka do piče, nejaká Harleyka. Staré babky sa otáčali do piče. Bratranec na babete išiel 40, ty kokot, cez dedinu, ne? Piče, každý čakal, že uteká z dole z cesty, že teda pôjde aspoň 140 podľa toho rachotu.
Na chvíľu sa otočí a babeta do piče. No. Oh my god. Bo mal si mu najebať ešte ten kelimok do kolesa, nie? Bolo konečne niečo normálne dal. Jebeš, to by už babky zinfartovali, to už by... To by skákali z okien do piče, čo sa to kurva deje? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Zase jeden zombík tu je, kokot. Zas utekal do piče. Ja som si zlakol. Bo ja doma uteka do piče, aha. Musím ísť za ním, hen. Hm? Vidíš, o kde ide? No. Bo ide pre tú babetu, ne? Pozrieť, kam ide. Kam ide? Kam ide, kokot? Kde sa utopí? No. Aha. Je mu jebe. Bo ten si niečo vetol, á, už sa spomentol. Aha. Čo si? Ja to jebem. Tri rany z blokovnice prežil. Napíču bloka. Bo tam máš krabičo a kúpuješ skokotiny. Ja si kúpujem to, čo mám, k čomu mám náboje prístupy. To, čo je blízko. Bo elektriku dozapne, ja do piče. Bo a vidíš, že elektrika nezapne, tak hoď. Bo ja už idem kúpať, jak je do piče, elektrika nikde. Ty máš peniaze viacej, chod tam ty. Jebečo, chod tam si iba jedni dvere, ja som už pri Agernaute. Ty budeš tam aspoň, ne, budeme rozdelení. Měl jsem pičů, tak to.
Ja to dám, nie? Proč tam nose, nie? Alebo v zadku. No bo a teraz dá náboj, keď je mi koniec kola. Rýchlo dojeď zombíko, do piče, potrebujem peniaze. Peniaze. Ale to obloha je taká ako v tomto ríze, nie? Som je taká tmavá. No. A piči. Aj to piči. Bože, tá puška je aká slabá, čo si. Ešte pistolka je silnejšia, čo je úplný šip. No jasno. Ježi normálny? Kvôli kokockej puške som skapal do piča, dva perky v piči. Lebo celý zásobník do zombíka nevedel si ho zabiť. Tak už to nestihnem tam ja. Musím tam dávať. Kapať, ne? No. Bo to bola nejaká piča, nejaká bugnutá puška, alebo čo. Aby som do hlavy strieľal týkoho zombíkovi, asi 10 rán a nič sa mu nedialo. Váček už kotám ich pozabiať, nie? Tu sú poslední. Ja si pôjdem pre perky. Jebe, aký perky. Budeš skapu, keď nebudeš pri nich. Piču. Ty poviem, že zase si kúpia hneď rýchle nabíjanie. Bade, čo to bolo? Jo. Na piču ideme. No. Doprava. Musíš hore na toho domu na prvé poschodie a tam je nejaká nám. Ešte na kolu mi vyda. No. A? Podaj sem, ne? Když neskapali. Kde sú tie piče? Tam hore budú na tých schodok. Idú pomaly, sú bez vajec. Ale iba jeden bol. Nemám peniaze, ne? Poď robiť krabicu niekde tam. Ja už som túto spravil vzadu. Chcem vedaviť, či prežijem, lebo mám pistol. Keď si kúp niečo, nikto, ne? Hlavne nechod tam, kde som ja. No ty koľko tu ide, ale ide. Moja kovnica asi piči, ne?
Bo to všetci ešte po mne a po špicovi nikto utrie. Jo. Bo hen sa tu jebe kokoda, poď sa. Bo hlavne, že tam bude jen do piče a jebe. Tak tu je krabica, tak poď spraviť krabicu, nie? Tak chodíš sem spraviť, či ty nemáš perky, nie? Jebeček, a tam vzadu si spravil? Áno. Choď robiť inú krabicu. V podzemí sme neboli, nie? Tu ešte na štarte nie spravíme. Budeš piť, bude hore piť. A kde si? To nezvládam. Psychicky. Jebe, ale ty pôjde najebaný. Ja nemám rýchle nabíjanie, ale... Koľko máš, tak do pičovic. Idem. Mi ho odlákať. Kurva. Prečo ty bez nohy stále vyčkaj? Bola tu si nejaké dvere? Kde? Tu. Ale nie ich otvoriť. To mi teleportal. To viem. Tak to podľa mňa si... Keď sa spravia krabice alebo niečo. To piče. Piče, aha, vidíš to? No tých dverách už viem veľmi dávno, lenže nie ich otvoriť. No musia ísť, keď je tam portál vnútri. Nejako. Bo a len ten, čo tu zase do piče chce, kurva čierne. Potrebujem ísť do piče, tuto, kde sa išlo sem dozadu? Myslím, teda nie. Kurva. A všetko dojebe, len tá piče čierne. Holácka kurva. Je pisová. A tak teraz idem na one. Dozadu. Idem plamenené tom svojim obľúbeným. Teraz mám perky, čo potrebujem, tak neviem o čom. Ako by to chcel, ale... Tuninga im nejde, tak. Bože môj! Môže mŕtvy. 3, 2, 1. Nechýbalo veľa. Takže ty kúpiš gulomed a nemôžeš to ani rozložiť, lebo všade do piče ťa jebu hneď. Nemôžeš si rozložiť nohy, ne? Nie?
Bol, tak teraz nech idú do piče. Bož do piče. Rotačný gulomet som tu rozložil na schodoch. Bol. A tým zombíkom sa neviem, nechce do piče. Všetci sú tu. Vastrieľa to iba tak easy. Som čakal, že to zapne drrrr. No a to musíš tuningovať ešte. Piču. Sa dá tu nebovať. Mne to strieľa iba tak, jak ono, jak nejaký slabý samopal. Bo to je hen tam, bo ten kurva tiemen. Už kupuje. Bože, tu strieľa aj po mne. Dobre, už stačilo srandy do piče, tato je gulomet, nie, vaše sračky do piče, vyjebane sú skurbené. Kokoti, vyjebane. Bate, tebe to nejak rýchlejšie strieľa, čo to kurva? Čakých sa vám stuningoval, ne? Hej? No. Čiže môžeš ísť aj teraz, ani tam a prídeš tam k tomu a tam si klikneš, potom tam máš tie ikony pod tým. No? Tam máš týkony a to si tam dáš buj a tam máš level 1, level 2. Ja som čo kúpil teraz? Ja som kúpil tam nejaké náboje. To je ono? Jo. Tam máš všetko, čo možno. Boha, ten jak vyletiel do piče, kde je? Bože, ten tvoj gulomet vôbec nestíha. Tak je to bežný. Vidím, že to len tak iba je cocka. Ten plameň mať bol možno lepšie. Piču, to je lepšie. Bo jak to mám ísť vylepšiť? Či tam musíš ísť, a to, mne to pridáva aj náboje. Do zbraní. Buj... Table vyre, či čo? Neviem ktoré, ale... Bači. Jebe, že máš malo peniaze aj tak. Piči. Tam sa bavil tým gulometom, nie? Piči. Piči.
I čo ide plnka, ty koko. Kurvi, strieľajte. Pohávaš ho do piče vyjebanej, no jasné. Musí bejť nový kokot. Bože môj. Tu chcel zobrať dvojnásobu gale piče, no. Ma go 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 do piče oživiť. Piči zase bez pekov, tak ja sa tam. A to, že či to bude zarábať peniaze, keď to bude jebať zombíkov a ja budem úplne inde. No som tu asi piči už. No kokot, ešte nemám ani na... No faca. Som piči. Peti? No. Není šanca, čo si kokot. Ja som išiel hore kúpiť Jaggernaut a vybehlo asi 10 alebo 15 zombíkov a môžeš ísť do piči akurát tak. Ešte som nemal ani náboje. Super. Keby som si kúpil Jaggernaut na niektoré pičo. No tak toto neviem, či dám ja sám. Tak tam máš dva gulomety, to vie bez, ne? No ale tie gulomety strieľajú úplne na piču. To je nejaké divné, čo to hovorím, že fúsa. No. A nejak nejdú zombici, čo sa deje? No však za chvíľu dojde celá várka, ne? Tak to ja mám lepší gulomet, než tieto dva gulomety dokopy, čo to strieľajú vedľa mňa. No, lepšie ako... Tak ale oni ti pridávajú sa mi za... Kamaráde na mňa, že došli náboj, ja mám už len brokovnicu. Hm? A tam je aimbot na piče, dole. Tak aimbot máš piče. Koko, dále ide, ale ide. A to si mal bol ten koktejl? Či tam bol oheň? No ja som tam dal ten gaz, ja som neviem, čo to je. Ja som tam vyvíjal ten benzín. Zajebať, nie? Ja som tam vyvíjal ten benzín a zapalilo sa to. Tak to by sme tam mali dať na tie schody. No, ale to nie je zase na stavu, to tam iba nejaký... Však, ale jak dlho to horí, kokot, čak to je celé jedno kolo vydrží. To je fasa. Oni už jak išli na mňa cez ten benzín, tak boli nahitovaní. Potom už si ich len dorazil. Takže sa už horie. Horie cukule, ne? Budú hot dogy na večer, ne? Grilované vajíčka pečne. A? No, ty piči. Pečuči, poviem tam znovu, ne? Zabudni sa zase zabiť na tom, ako včera, ne? By si mal lepšie, keby sa dal tam hore, ako chodil. Tak ja som to tam neplánovane vylil, ale ja som nechcel tam dať ten oheň. A to posledný. Bol a zase vyletel. Bol, no. No vidíš, keď si pri tom gulomete, tak ti pridáva náboje. Pomaly. Do zbraní. Ba? Ako tam ho uvidíš. To pozriem. Mám 0 a 0. No však ale heď tam na tú brokovicu. Choď tam, choď tam, tu nemu, nie? Ja mám 27. Nedáva. A piču musí počkať. Ale keď strieľajú až. Tak asi nemáš pek na to. Na to ukazuje, ti to dáva. Bo asi bez nohy. A čo je toto? Víno.
Baldy by všetky peniaze, ne? Baldy. Koho teraz je to nejaké vylepšené? Bo ako tam zabiť zombíkov, nie? Čo sa tu jebeť do piče? Kedy sa tu ideš pozerať na gulomet? Bačak ho zabili. Tu budem perky. Kde ide tá kurva? Nemám náboje. Čo mi to zase dalo do piče? Čo si mám kúpiť, keď nemám náboje do piče? No jasné, mne dá máce. Nikaj, spoko, čonský. Ojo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 j
Poď do piči. No. No som piči. No ani koko, ani zbraň mi to nedalo z pojebanej krabice, že sa môžem pojebať. Ja mám pištolku, tu chceš viac. No bombu nie. Keby dal bombu, bolo by dobré. Oh, no, už si piči aj ty. Hm, vása. Ešte ne. Oh. Ja sa idú kokot. No, tam do line, bod, no. Vása. Oh my god, jeba. Ba, ale do piči si to ani není. To je iba tá somarina, tá pirula, či to tam hádia. Bože, zajtra už môžeš do roboty, nie? Do roboty. No. No. Špič bol maďarsko oslovať, že už ho vyjebali z roboty, nie? Tak už na novú robotu. Bá, treba robiť krabicu hneď, nie? Bá, idú aj ku posraty, nie? Marš, ne? Ako Marču, keď si dá víno. Keď si dá víno a potom hrá vota, ne? Uba, nevie, kde ešte je teraz. Uba, choď si dať tie ženské cigarety, nie? Tebe. No. To ženy fajčia taký, nie? Namiesto kokotov, nie? No. Ženy fajčia aj kokoty, aj cigarety. No. Jednu kofolu a jednu pepci, nie? Ani tam dole treba ísť, čak tam vlastne nič není. Čo to otváraš? To je to perk, no hneď ten najbot. No a? Ale však mi nie je elektrika, tak to je pičo platné. On ti dával 25%, sa mi zdá, že viacej nábojov do zbrane, do zásobníku máš. A ešte aj máš menší kruh, on je o 10%, koľko. A? To mal 30 nábojov zbraní a mi dalo 38 potom, keď som chcel ten perk. Bože, to je strašne veľa, ale 38. Lepšie ako... hovno.
Je bože môj. Bo tu si podsadnem na to kreslo, ne? Uboj, ľubici si tu sadnú na kreslo, až príde im nedovolí. No. Odjebem vajca, ne? Potom si asi nemôžu sadnúť. Raz, dva, tri. Ideme hrať Call of Duty multiplayer, nie? No. Lepšie ako CS-ko, nie? No. Tam tu je aspoň ten AIM pojebaný. AIMbot? Ne, že vieš mieriť zbraňou. Raz, dva, tri. To strieľame CS-ku bez mierenia do piče. Ha? Tu kvíti palby, no. Aj boj, kokoti. Rýchlovku krabice, ne? Bate, koľko zazíde, jen tam úplne na piču, kde je mi krabica. Čiže elektriku treba zapnúť, ne? Jebeček, to je úplne na opačnej strane. Hej, kde je? Pri krabice, asi ne. Wow, no do piču. Mám takú broku, že dojde po. No a? To je broka, nie je to tvoja pika. Batom kde ide a... ide do kričmi, ne? Čo ti je? Si zlákol špica, nie? Bola jeho kurva, tej marši. Na kavu, nie? Jeho kurva, tej marši, ideme do piče rýchlo, kato. Rýchlo do piče, Maršo mi ostrelí vajca, ne? Áno. Tak sa rýchlo otočil a išiel do piče. Dá mi vajce do klipku, ne? Thank you.
Pa, gdje je to elektrika? U 3 gradu. I to? No. A? Pa, gdje to bolo? Tu nam nije hodja ni zadu, iba tu nas lava... Gdje to bolo? Tu ješće djalej? No. Jebe. Malo penjavi. No. Ajde gna, potreba ja ga na... Kje te zabiju s tim rikom nabijanjem, tak će da puto patno. Чабо Маринто, не? Ba, jasno, že mi kupi si Jager nam, ali kupi si koliko da rikam nam bijanje. Ja? A? Kad opiče odal to, ja si to tu ustranjam, ne budeme tu šeci naraz dvaja. Šeci naraz, da piti. No, gdje si ti znam tu? Kod na drugu stranu ne budu. No? Jaj, dopiče, ovo je ono i dopiče. A? Ti si sedje včera pkal do riči, ne? Nohy, hej. To je tam obkal celú nohu, ne? No. Cez papule vyšla von, ne? Tam ti ich pohryzala a preto ťa bude, ne? Koliko je dvije bani da piče? Baš pić mu si najbolj penjač da bi imala Egena ovdje. Ne. Bajit skupit, ne? Koliko? Graži, nemam onga, rihle, strjelanje musimo naći. No. To bi ta brokovnica inač strjelala potom, bum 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 bum. Piti pa ovdje, ne? Бачи, тут надо негде, тут надо так рабиться, треба исправить, не? Ты хоть... Даже сам аспонишь, там не будет так было. И там будем двое стать, так ты на пичку. Čo bola niekde krabica, aby som mohol zrobiť ďalšiu? Krabica? Však tam pri tom port, pri elektrike je krabica vzadu. Á, tak idem tam. Keď si zapínal elektriku, tak tam... A tam treba kúpiť aj ovú plameň medzi rovne.
Aj víno, ne? A tyčinky. No, a keksy, a kokotiny. Tento. Čipsy, Pepsi, Coca-Cola, Opol, tyčinky, tyčinky slané, tyčinky celozrné, ne? Sírové, zemiakové. Potom čo ešte? Korbačky, ne? Už otvoril? No. To nejak to nejde. Ukazujeme. Dobra. Bože, máš plamene med? Už ty jebem. Boha, ten zombík ani to ešte kumil z hora ulepiť. To fakt fajne. Zhorel je udená klobása vo vode. Vo vode. Ďalím to, nie? Podľa mňa to bude rýchle strieľanie táto soda, ty fas. Počkaj, vyskúšam. Soda to je niečo, keď skápeš. No. Tu sa môže oživiť. Už mám, no tak nie. Keď som budem môcť oživiť. Neviem, čo je hento. Náboj asi. Pojdeme dole krabicu robiť. Ba už ťahá gulomet. No, boha, tu bude svetelná šovňa. Boha, čak nevidím ani kokot. Fas. Pojebe, a jak spravím krabicu, keď tam všetky zemíkov popáliš do piče? Do piče. To ti jebe. Jak v Kobra 11 niečo by bol zvoľná do piče. Ba treba ísť sem, nech tí zombici idú sem, nech tie krabice spraviť. Nie, tak už som. Tak budem ho bere, aj keď sú tam. Bože moje, ty si granáciem jebne. Tak budem ho bere, aj keď sú tam za tým oknom, keď ich zajebeš. Však hej, ale. Bo videl si, jeden zombík vyletel dom na Mars niekde. Mhm. Od toho od Google mi vyletel ty kokot, preč, zmizol. No, vidíš, že teraz keby si streamoval, lol, už videl som teraz, bo ak letajú do piče.
Ty si to videl, že ho vyjebalo do piče? Bať škodnú ich strela, ne? No do piči. Bajem ten sa nejak zabugoval a furt jebe. Môj furt páli do piče. Si chce rozstaviť to železo, to zabrať do piče. No. Do piče. Poďme do piče, koľko ho to zapali aj mňa koľko. No mene te zapali. Ty zapali koľko, ne? Bajca mi zhorie. No bude voľa skoľko, ne? Aha, ty si piču. Čo to kurva? Ty to nejak nezabíja do piču. Bo málo im tam dáva ten plameňomed alebo keru piču. No. Treba ísť kúpiť lepšie zbranie. Bo ale ten tvoj zatočí na všetky strany, ty to. Ten tvoj je zabugovaný, nie? No. Najdáš... Ten tu vieš kam otočiť, ty kokot. Bože, aj po mne jebe ten plameň, nebo piče. No. Zatúčia aj o táto. Nebezpečná oblasť. A? Vlastne bez peniazy. Socka. Čo je za zbraň teda? O bože, to snajperka tam odtiaľ. Chci kúpiť ten aimbot, tam budeš mať viac nábojov vlastne. 1500 stojí iba, ten perk. No piče! Piče! Aimbot. Bačak mať aimbot, čo plačeš? Viem, ale nešlo mi otvoriť tie skurvené súdy do piče. Zabugovali jednu. Jebe, aké súdy. Ruto, toto otvoriť nešlo. Ba otvorte dvere, ne? Chceš viac peniaze, ne? Aha, bol. No do piče, mám piči perky. Čo to kurva je, ja nemám zbranie. No? Čo?
Prečo nejdeš tam tým plameňometom? No, no, idem. Pojdem taxikom, nie? Bo budú ti teraz stať. To som skápal kvôli tebe asi. Nie? Budú stať teraz, ty môžeš zabíjať, nie? Bože môj, ja nemám ani rýchle nabíjanie, tak čo. Tak ja tento... Jager na uci. Aha. Ach bože. Zasi to dojebal. Ja, jedno mi povedz, na čo si došiel tam za mnou? Na čo si sa tam dojebal dozadu? Ja piču, ne? Ďakujem to. Iba som kurva deti, ne? Došiel som o perky, teraz som došiel ešte aj o všetky tri zbrane, ako úplne pása. Iba som kurva fasa. Čo lepšieho si triať? Bača si nespúcam. Plamene med mážiš si stále. To snajperko do hlavy a koľko nič sa nestal. Nezabilo. Tu máš krabicu, nie? Dám ťa maca, nie? No! Tak to sa dá, nie? To som chcel. Bale, choď preč ich, zober ich do piči, nech tu nejdu toľko ti, ne? Jebe, potrebujem zbáň lepšie, nemám už náboje. Wow. Poď, tak teraz pojď do piče. A teraz nie, teraz čím ich chceš zabiť, keď idú aj z hora? No tak pozeraj, ja. No to je takú zbáň, tým aj ja. No a to ja mám len tie dve zbraniček, je to jak by možné do piče. No lebo to je také bugle, ja som ti hovoril, že tam musíš najprv si kúpiť tú tretiu zbraň. No však som ti kúpoval túto z tejto piči. A potom musíš ísť do krabice až, keď máš tretiu zbraň. To nejak nedá. Po nábore. Ty pravde, ja som si kúpoval teraz na stene a piča mi ju nedala. No, to som si mohol myslieť. A? Ba, poďme k tým plameňom, je tam nie je jedno. Ba, to je dým do piče. A furt jebu na to schody, ja. Ba, jak mám tam ísť dole? Čiak ma zhoria, zapália ma. No, ti zhoria dule, ne? Nie. To môj plameňom furt pálí, hej. No. Bo neviem, či by nebolo lepšie radšej ten gulometný, ten prvý. Aha, no jeblo to zase.